Ak aj vy zápasíte s lepením umelých myhalníc, tento produkt by nás mal zachrániť. Videla som to úplne všade na TikToku, takže som si to musela kúpiť. Stalo to 24 eur, čo mi príde strašne veľa, ale je v tom aj linka a aj umelé myhalnice, takže dúfam, že to stojí za to a naozaj to funguje. Táto linka vlastne slúži ako dva v jednom a mala by nám myhalnice prilepiť. Začnem tým, že si najprv tie myhalnice trochu skrátim, keďže moje oko nie je také dlhé. A teraz poďme na to, zdá sa mi to ako úplne sci-fi, tak dúfam, že to pôjde. Akože ono to fakt drží, aj keď to vlastne takto prejdem, tak nemám pocit, že sa to nejako odliepa. Po takej bližšej inšpekcii mám pocit, že tu v týchto častiach to drží úplne najlepšie a že tu je to také trošku viac loose, ale myslím si, že to asi vydrží cez deň, takže otestujeme to. Ideme si spraviť aj druhé oko. Fakt si pripadám ako v roku 3000. Na mňa je to zatiaľ výborný produkt, ktorý naozaj funguje. Za seba by som ho odporúčila najmä tým z vás, ktorí máte stále problém nalepiť si umelé myhalnice, alebo tým, ktorí proste chcete ušetriť čas. Takže nix, well done.